Najprv pán trenér, si má slovo, kde sa páči. Hello everyone. It's difficult to win in Michalovce usually. All the games are close and complicated. And also today was a difficult game. But I think we played well. We scored 3 goals, didn't concede any. Very important victory for us today. And we must do everything we can to continue this incredible series which we have at the moment. Dobrý podvečer všetkým. Zvyčajne je tu v Michalovciach náročné vyhrať, vždy to bývajú také vyrovnané zápasy, dnes to bolo taktiež veľmi náročný zápas. Hrali sme však dobre, dali sme 3 góly, žiadny sme nedostali, je to dôležité víťazstvo a musíme robiť všetko preto, aby sme v tejto úžasnej sérii pokračovali naďalej.